Som Šimon Žďarský a toto je Plochozemský špeciál. Mojím dnešným hostom je politológ a expert na tému migrácie, pán Radoslav Štefančík. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň prajem. A vítajte aj vy. Pán Štefančík, migrácia je slovo, pri ktorom väčšine Slovákov má husaciu kožu, alebo sa im pritom otvára nožík, alebo myslia na hordy mužov tmavej pleti, ktorí cez ploty lezú k nám, aby tu znásilňovali naše ženy a brali nám prácu. Je to správny obraz? Je to toto, čo to slovo znamená? Áno aj. Ja si dokonca pamätám, že sme robili niekedy prieskum o tom, že čo si vlastne ľudia myslia o migrantoch a tiež som sa pýtal mladých ľudí, že čo si predstavujú pod slovom migrant a mnohí ľudia mi povedali, že je to niekto v úvodzovkách čierny, ideálne nejaký moslim, ktorý príde sem znásilňovať naše slovanské a slovenské devy. Takže Ukrajinec alebo Bielorus je v pohode? Tento typ migranta väčšinou ľudí nenapadne a dokonca keď sa pýtam študentov, že či poznajú nejakého mladého migranta, a teda či poznajú nejakého migranta, tak mi povedia, že Ibrahim Ajga, aj keď ten tuším už nežije na Slovensku, ten sa si vrátil späť. Čiže proste migrant musí byť tmavej pleti. Je to také stereotypné videnie, že nemusí, ale je to vlastne v tom podaní, že migrant je niekto, kto je kultúrne odlišný, ale keď napríklad poviem, že jedno z najznámejších migrantiek žijúcich na Slovensku je napríklad Anastázia Kuzmina, tak len vyvaľujú oči a dokonca som už počul aj také názory. Nastia je naša, nie? Že Nastia je naša, ona nie je predsa migrantka, ale treba povedať, že aj ona je migrant, aj ona má korene v inej krajine, aj ona sem prišla, dlhodobo tu žije, má slovenské občianstvo, to znamená je občianka Slovenskej republiky, ale je migrant, to znamená je to človek. A toto je vlastne dobre, že ste to takto začali, lebo ako náhle sa bavíme o migrácii, o migrantoch, to by sme vlastne mali povedať, že čo je migrant, lebo migrant je minimálne podľa definície organizácie pre migráciu, medzinárodnej organizácie pre migráciu, migrant je človek, ktorý príde z inej krajiny do inej krajiny, respektíve sa tam usadí, ale to nestačí. Je tam dôležitý aj časový aspekt a žije v tej krajine minimálne 1 rok, 12 mesiacov, 365 dní. A keď v tej krajine skutočne takto nepretržite žije, tak vtedy o ňom môžeme hovoriť, že je to migrant. Takže ak hovoríme o migrantoch, nehovoríme len o Ibrahimovi Majgovi, ale hovoríme napríklad aj o Andrejovi Babišovi, aj keď ten neviem, kedy presne odišiel do Českej republiky, že či to náhodou ešte nebolo v rámci Československa. No a to je to podstatné, že Andrej Babiš je predsa občan Českej republiky, inak by nemohol byť predsedom vlády. Ráta sa aj ten človek taký, ktorý tam odžil svoje, dostal občianstvo a podobne ako migrant? Je to stále migrant, je to jednoducho človek, ktorý má tzv. Migračné korene. To je veľmi dôležité, že slovo migrant je jeden výraz, ale treba povedať, že rôzne inštitúcie, rôzne štatistické organizácie alebo dokonca aj vedci používajú rôzne výrazy, aj keď mne sa ten migrant vidí najideálnejšie, ale keď sa napríklad pozriete do štatistík Slovenského úradu cudzineckej a hraničnej polície, tak si uvedomíte, že oni nepracujú s výrazom migrant, ale oni napríklad pracujú s výrazom cudzinec s tolerovaným pobytom. Aj keď zase na druhej strane cudzinec môže byť ktokoľvek a to nemusí byť vlastne migrant. Cudzinec môže byť človek, ktorý sem príde na 2 týždne alebo na 3 dni na konferenciu. Po prípade to môže byť nejaký dovolenkár alebo to môže byť nejaký zatúlaný vojak, hej, napríklad z ruskej armády, ktorý sa tu chce usadiť a treba povedať, že to sú cudzinci, ale napríklad naše štatistické, teda minimálne tento úrad pracuje s takýmto výrazom, ale teda Nemci pracujú s výrazom osoba s migračným pozadím alebo s migračnými koreňmi, Person mit Migrationshintergrund. A to je vlastne človek, ktorého oni to nazývajú, že Elternteil 1, Elternteil, to znamená, že jedna časť rodičovstva, ale teda povedzme to normálne, otec alebo matka pochádzajú z inej krajiny a oni vlastne týchto ľudí nazývajú, že sú to Personen mit Migrationshintergrund. No a v Nemecku ich je napríklad 1/4 dokopy, plus minus. A to už je veľmi, veľmi pekný počet. To znamená, že takouto osobou s migračným pozadím by nebol len Andrej Babiš, ale napríklad aj Tomio Okamura, ktorý je asi najznámejší. Práve som na ňo myslel, ale viete, že
ako sa potom stanoví to, že z akej krajiny vy vlastne ste, poviem príklad, hej, narodíte sa v Tokiu, ste tam, ja neviem, 5 rokov a potom sa presťahujete do Čiech, hej, že už dajme tomu celú školu strávite v českom školskom systéme. Koho ste v úvodzovkách? Ste ten Japonec alebo ste ten Čech, keď máte zmiešaných rodičov? Asi bude záležať aj od štátneho občianstva. Ak budete mať japonské štátne občianstvo a prisťahujete sa do... A keď obe, tak ako to zákonní No, tak robia... to už asi ani neviem, ako by to tie štatistiky vnímali, ale v každom prípade by ste stále mohli byť migrantom, pretože ste prišli z inej krajiny žiť do inej krajiny, takže vlastne podľa tej definície a organizácie Medzinárodnej organizácie pre migráciu by ste teoreticky stále mali byť migrantom. No ale to som chcel teda povedať, že skutočne v tom diskurze sa objavujú také rôzne paradoxy a síce, že ľudia, ktorí majú migračné pozadie, migračné korene, ako napríklad ten Tomio Okamura, sa stávajú najhlasnejšími kritikmi migrácie. Alebo napríklad taký Donald Trump, ktorý si vlastne vybudoval kampaň a popularitu práve na antiimigračnej politike, má už druhú manželku, ktorá je tiež migrantka, pretože to prvou bola migrantka z Československa a táto, jak sa nemýlim, zo Slovenska. Takže to je také zvláštne a keď sa vrátim k tomu, že ak niektorí ľudia počujú slovo migrant alebo migrácia, že sa im jednoducho postavia všetky chlpy na tele, tak je to také zvláštne, že zapájajú do toho viac emócií a menej rozumu. Pretože keby zapájali do toho viac rozumu, tak by si mohli uvedomiť, že čo to ten vlastne človek rozpráva, veď on sám má migračné pozadie, alebo je sám migrantom, ako napríklad ten Andrej Babiš, poprípade má manželku, dokonca druhú manželku, ako keby si schválne vyberal len migrantky z bývalej tej takzvanej východnej Európy. Takže v tomto prípade by som naozaj radil všetkým, aby keď počujú niekoho rozprávať o migrácii, aby ostali pokojní, aby sa zamysleli nad tým, že či hovoria o migrantoch, ktorí nám teoreticky naozaj môžu škodiť, alebo naopak o migrantoch, ktorí môžu nášmu, povedzme, hospodárstvu, ale aj demografickému vývoju pomôcť. My tu alebo hovorí sa tu o nejakej teórii bielej genocídy, ktorá tvrdí, že existuje zámerné sprísahanie s cieľom spôsobiť vyhynutie bielých ľudí prostredníctvom vynútenej asimilácie, masovej imigrácie alebo teda násilnej genocídy. A tento cieľ sa má podporovať formou miešania rás, manželstiev, masovej migrácie nebielých, asimilácie prisťahovalcov, interrupcií, LGBT a podobne. Je to teda súčasťou tej teórie veľkej výmeny. Samozrejme, nie je náhoda, že je v tom zahrnutý aj neonacista David Lane, ktorý vydal teda to stanovisko o tom, že treba podporovať biele deti a jeho následovníkom je teda Daniel B. v súčasnosti väzobne stíhaný. Čo hovoríte o tejto teórii? Lebo keď človek bežný sa pozrie na to, ako začína vyzerať západná Európa a vidí, napríklad ja som bol, keď som bol na štúdiách vo Viedni, na pediatrickom oddelení, na detskom, na pohotovosti, celý mesiac sme tam pracovali, tam bolo rakúske dieťa, aby som povedal, že každé 10. Zvyšok boli migranti. Čo si má taký človek pomyslieť? Že nie je toto naozaj súčasť plánu? Ja by som ešte doplnil ten jeden plán, pretože teda tento plán o jeden argument, ktorý som zachytil na sociálnych sieťach, keď som skúmal vyjadrovanie sa, politickú komunikáciu ľudí, ktorí patria k slovenskej krajnej pravici alebo k pravicovým extrémistom, tak som zachytil na sociálnej sieti, že Rakúšania vlastne postavili tie veterné elektrárne, ktoré vidíme vlastne, keď sa pozrieme u nás na Hradnom vrchu z Bratislavy, sa pozrieme cez Petržalku do Rakúska. Máme taký výdobytok, že vidíme do Rakúska odtiaľto. Tak, že tieto veterné elektrárne postavili Rakúšania a vlastne celá Európa kvôli tomu, aby týmito veternými elektrárňami pomáhali prúdeniu teplého vzduchu z Afriky do Európy, aby sa tu zvyšovala celková priemerná teplota
a aby vlastne ľuďom z Afriky, ktorí sem potom prídu, nebola zima. Takže toto som zaregistroval na sociálnej sieti, úplne toto. Ale ja si nemyslím, že to je náhoda. Je to geniálne. Ja si tiež myslím, že niečo na tom bude, pretože na každém šprochu pravdy trochu. Určite áno, takže treba sa určite tiež nad týmto zamyslieť, ale v každom prípade, keď sa vrátim k tomu, tak ak sa nemýlim, bolo to už samozrejme veľmi dávno, ale nebol náhodou prvý človek na Zemi z Afriky. Ja si tak hovorím, že ak prví ľudia na Zemi boli z Afriky, tak pravdepodobne boli čiernej pleti a pravdepodobne my sme sa vlastne z nich ako keby vyvinuli. My sme vlastne obledli. Takže ak náhodou Európa bude mať viac obyvateľov, ktorí budú mať tmavšiu pleť, tak asi to problém nebude. Ale samozrejme, to, čo vlastne vy hovoríte, je pravda a nemožno sa tomu úplne vyhnúť diskusii o tom, otázne, ako k tomu Rakúšania pristupujú, či k tomu pristupujú ako výzvu, a či to berú ako výzvu, alebo či to berú ako nejaký handicap. Pretože keď sa pozriete na niektoré štáty vo svete, tak to nie sú štáty, ktoré sú vytvorené z jedného národa. Z jedného národa nejakých starousadlíkov, ktorí majú právo na pôdu, pretože ju obrábajú a obrábať ju ešte ďalej budú. To znamená, že vlastne oni z tej pôdy nechcú odísť a na tú pôdu nikoho iného nepustia. My máme kopec štátov, ktoré sú vytvárané, ktoré sú multietnické, ktoré sú multikultúrne. Pozrieme sa napríklad do Spojených štátov amerických a vidíme, že to je jednoducho tiež nejaké spoločenstvo ľudí, ktoré je, povedzme v tomto prípade rasovo alebo podľa farby pleti jednoducho zmiešané. No a my sme si nejako v Európe zvykli, že pokiaľ sme tu všetci v úvodzovkách bieli, tak je naše výsostné právo na to, aby sme tými bielými boli. Ono, to teoreticky niekto môže povedať, že áno, len problém toho je, že títo, povedzme, nazvime to, že bieli ľudia, títo starousadlíci, títo európski starousadlíci pomaličky vymierajú. Pretože si zvykli na nejaký životný štýl a ten životný štýl hovorí, a ja som sa napríklad v Nemecku párkrát stretol s týmto názorom, že mať doma psíka je jednoducho lacnejšie ako mať 2 alebo 3 deti. No ale na základe tejto politiky dospejeme k tomu, že týmto ľuďom v určitom momente nebude mať kto platiť ich dôchodok, pretože štát nebude schopný zabezpečiť dôchodkový systém, sociálny systém. No tak títo ľudia, respektíve tieto štáty si popozývali v určitom období migrantov, okrem iného aj z tých krajín, ktoré majú, povedzme, obyvateľia tmavšiu pleť. No a toto je vlastne teraz tom výsledkom. Len to ešte neznamená, že títo ľudia sú neprispôsobiví, že sa jednoducho nevedia úplne integrovať alebo prispôsobiť. No na čom to závisí, či teda budú prispôsobiví alebo nie, lebo ak teda, či už vo Francúzsku, Nemecku alebo Británii, napriek rôznym modelom integrácie, ako k tomu, alebo v Švédsku, stále vidíme obrovské problémy, hej? Alebo aké sú vlastne tie problémy v realite. Nie je chyba v samotnej predstave, že štát dokáže nejakým spôsobom takúto integráciu ustáť a riadiť? No problém je v tom, že štáty v Európe sa rozhodli postaviť svoju integráciu na takých 3 rôznych konceptoch a zistilo sa, že ani jeden z týchto konceptov nefungoval dobre. Keď hovoríme napríklad o Veľkej Británii, hovoríme takisto o Holandsku, po prípade o Švédsku, tam fungoval ten tzv. Multikultúrny model integrácie a ten predpokladal, že človek do tej danej krajiny príde, prinesie si nejaké kultúrne vzorce správania sa a štát namiesto toho, aby vás motivoval integrovať sa do spoločnosti, prispôsobiť sa tým vzorcom správania sa, ktoré sú typické pre hostiteľskú spoločnosť, tak on vlastne začal podporovať tú odlišnosť. To znamená, že teoreticky vy ste prišli a mohli ste nájsť školu, kde ste sa mohli vzdelávať vo svojom vlastnom jazyku. No a to je zásadná chyba, pretože vlastne takýto multikulturalizmus viedol k niečomu, čo sa nazýva paralelné spoločnosti. Že vlastne na jednej strane bola spoločnosť domácej, teda autochtóna, vedľa bola allochtóna, teda tá nová spoločnosť. Tomu sa hovorí multikulturalizmus. Tomu sa hovorí multikulturalizmus. Že
že tá teda skupina, ktorá príde, si môže zachovať vlastnú kultúru a vlastný jazyk. Presne tak. No a vyzeralo to tak, že to, nie že to vyzeralo to tak, ale jednoducho to nefunguje. No nie je to aj vlastne segregácia? No, že to sú nejaké kultúrne getá? Segregácia je výsledkom tohto multikulturalizmu a tí ľudia, ktorí hovorili, že multikulturalizmus zlyhal, mali pravdu. Jednoducho to nebol dobrý koncept, pretože ľudia, ktorí prichádzali z iných svetov, z iných kultúr, z iných civilizácií, neboli motivovaní prispôsobiť sa spoločnosti, ktorá tú krajinu, povedzme, obývala predtým. A výsledkom toho bolo, povedzme, napätie. Pretože keď väčšina vidí na tej menšine, že sa nechce prispôsobiť, no tak tam to napätie je. Takže vlastne multikulturalizmus nebol dobrý koncept, aj napriek tomu, že bol v určitých rokoch, ešte v 90. rokoch som zachytil niektoré štúdia, bol mimoriadne populárny. Čiže mala nastúpiť asimilácia? No asimilácia to je vlastne model, ktorý uprednostňovali vo Francúzsku. Francúzi, to bol vlastne ten asimilačný model, ktorý bol postavený na tom, že vy vlastne prídete do tej krajiny, ste plnohodnotný občan, ale musíte sa zbaviť toho všetkého typického, čo je pre vás. No a to asi tiež zrejme nefungovalo, pretože tam môže dôjsť, povedzme, k nejakému problému, čo sa týka identity. Viete, prídete do inej krajiny a uvedomíte Zoberú vám vašu identitu. Zoberú vám vašu identitu. Napríklad chcete nosiť pokrývku na hlave a štát vám to zakáže. Povie, že to je jednoducho vyjadrené náboženstvo v tom, že to je nejaký náboženský symbol. Nie len náboženský, ale dokonca aj politický a on vám to zakáže. To znamená, zakáže vám to na tom verejnom priestranstve, v nejakom verejnom úrade. Aj keď zase na druhej strane, ak sa nemýlim, Francúzi takýmto spôsobom pristupovali aj ku kresťanom. Že keď ste jednoducho chceli mať kríž niekde na verejnej budove, no tak to nebolo dovolené, pretože to už bolo niečo, čo nezodpovedalo práve tomu princípu egalité, tá rovnosť. No len problém bol v tom, že tam mohlo dôjsť k nejakému problému, tomu identitárnemu. Máte problém. No a potom tu bol ten taký tretí koncept, ktorý niektorí odborníci hovoria, že to vlastne ani nebol koncept integrácie, pretože to integrácia nebola. Tento koncept bol existujúci, alebo teda fungoval v nemecky hovoriacich krajinách, predovšetkým v Nemecku a bol založený na tom, to sa niektorí autori ho volajú, že etnický exkluzivizmus. Exkluzivizmus znamená, že ste vylúčení z tej spoločnosti. Že prídete do Nemecka v 50. rokoch, prichádzali do Nemecka na pozvanie. Preto sa to volalo, že Gastarbeiter po nemecky. To je pracovník, robotník, ktorý bol pozvaný. Pozvaný preto, lebo Nemecko sa zmáhalo, budovalo sa, len bolo málo ľudí, pretože veľa ľudí ešte v 50. rokoch tej mužskej pracovnej sily jednoducho chýbalo kvôli objektívnym príčinám následkom druhej svetovej vojny. No len Nemci si mysleli, pozveme týchto robotníkov, povedzme z Turecka k nám na 3, 4, 5, maximálne 5 rokov a po 5 rokoch ich pošleme naspäť. A keď niekoho pozvete na nejaké krátke obdobie, povedzme na tých 5 rokov, tak predsa nebudete vytvárať nejaký integračný model, pretože nepotrebujete tých ľudí integrovať, lebo viete, že odídu. No len problém bol v tom, že oni neodišli. Ten Turek odíde. Tak, presne, dalo by sa to takto interpretovať, len ten Turek neodišiel. A to z jednoduchého dôvodu, že jednak už tam bol usadený a zrejme aj zamestnávateľia zistili, že zavolať si nového Turka, na čo budete vymieňať Turka, keď toho ste už zaučili, už ste ho, povedzme, zaplatili ste mu nejaké školenie, už si možno, že aj sám našiel ubytovanie, už nebýva v tej ubytovni, ktorú ste mu platili predtým. A tohto Turka si jednoducho necháte, pretože to je lacnejšie, ako si zavolať nového. No a druhá vec, Nemcom sa strašne darilo až do toho 73. roku, do tej ropnej krízy. To znamená, že oni pozývali zahraničných pracovníkov z lacných krajín, teda tam, kde tá lacná pracovná síla bola, predovšetkým Turecko, ale potom ešte aj Juhoslávia, Taliansko neskôr. No len sa zistilo, že tých Turkov jednoducho neposlali naspäť a to bol tiež problém, viete, lebo tí Turci neovládali jazyk, povedzme, a tiež sa slabo integrovali, lebo neboli integrovaný štát, to odmietal.
No a všetky tieto tri modely, to vlastne na konci 90. rokov sa prišlo na to, že zlyhávajú, že namiesto integrácie máte segregované spoločenstva, že cudzinci sa vlastne, migranti sa nerozprávajú s domácimi, že tamto miešanie ako keby neprebieha, respektíve nie je miešanie, ako skôr skutočne tá inklúzia, integrácia do spoločnosti. No a prišli s nejakým novým konceptom, ktorý je založený na predpoklade, že keď migrant teraz príde, základný predpoklad je, že sa musí naučiť jazyk, vtedy ste nenútili. Predtým ste nenútili migranta z Turecka sa učiť po nemecky, lebo ste predpokladali, že odíde. Ale teraz, keď niekto príde a chce sa usadiť, tak sa potrebuje jednoducho naučiť po nemecky. A druhá vec, musí akceptovať domáce, teda hostiteľ, všetky kultúrne vzorce správania sa, legislatívu domácej krajiny. A to je základný predpoklad. Dokonca som raz čítal taký článok, že keď príde človek do Holandska, chce sa tam usadiť a chce dlhodobo žiť, tak mu ukážu fotografiu dvoch boskávajúcich sa bradatých mužov a ten človek musí povedať, že to akceptuje. Asi my by sme nemali problém s tým, lebo je to... Ako to? Nie sa boskávať, ale povedať, že dobre, však nech sa boskávajú, keď im to chutí, tak nech sa boskávajú. Len tam niektorí hovoria, že sú kultúry, náboženstvá, ktoré to odmietajú. Po prípade ukážu im nahú ženu a tiež musia povedať, že áno, keď sa kúpe v mori nahá, tak to akceptujem, pokiaľ to neporušuje nejaké pravidlá správania sa, ale nemám problém vidieť ženu nahú. Dobre, inými slovami, je ešte niektorá krajina, ktorá stále verí v tento multikulturalizmus? Myslím si, že nie. Že dobre. Všetky krajiny už... Pochopili, že to zlyhalo A ten model tej občianskej integrácie, ktorý je teda založený na tom, že človek skutočne musí akceptovať to, čo je typické pre danú krajinu a je dnes takým rozšíreným konceptom, myslím si, že naprieč celou Európskou úniou. Dobre, čiže multikulturalizmus preč, to teda nefungovalo, ale vy ste hovorili, že v rámci tej integrácie a asimilácie tam môže byť riziko toho, že človek príde o vlastnú identitu. Tak kde je nastavená tá hranica možno optimálne a kde nie v rámci Európy? No, integrácia hovorí sa, že to je obojstranný proces, že na jednej strane cudzinci, migranti, ktorí sa tu chcú usadiť a žiť, musia akceptovať kultúrne vzorce správania sa, musia akceptovať legislatívu, samozrejme musia sa podľa toho správať, musia tak trochu aj cítiť. To je ako tá Anastázia Kuzmina, že keď dostane zlatú medailu, tak začne spievať tú slovenskú hymnu a ešte jej sa tisnú slzy do očí a je hrdá na to, že reprezentuje Slovenskú republiku. To by som povedal, že to je taký dobrý model integrácie, aj keď treba povedať, že aj napriek tomu, že je z Ruska, tak predsa je to len kultúrne bližšia krajina ako nejaký Sudán alebo Juhoafrická republika. Aj po prípade, ja neviem, Irán alebo Irak. Takže to je vtedy o takomto človeku môžeme povedať, že je dobre integrovaný. Ale zase na druhej strane aj my musíme akceptovať, že povedzme bez migrácie sa niektoré problémy nedajú vyriešiť, respektíve možno, že by sa dali, ale na to neexistujú nejaké dostatočné nástroje a možno, že aj ochota obyvateľstva. Najčastejšie sa hovorí napríklad o demografickom deficite, o demografickom, nie o demokratickom. Veľmi jednoducho, naša spoločnosť vymiera. Na to, aby sme zabezpečili prirodzenú reprodukciu obyvateľstva, potrebujeme, ak sa nemýlim, 2,1 dieťaťa na... Hovorí sa aj 2,3, 2,4. No potrebujete 2 plus, to už, či už desatinka, alebo 1/5 dieťaťa. V každom prípade hovoríme o štatistike. Nie, že teraz začnú naši poslucháči a diváci rezať svoje deti a ponúkať im susedom, ale v každom prípade 2 plus na to, aby sme zabezpečili prirodzenú reprodukciu spoločnosti. U nás je to pod 2. My vymierame a nehovoriac o tom, že keď idem na nejakú strednú školu, opýtam sa ľudí, ktorí by chceli odísť,
z tejto republiky a teraz je to v poslednej dobe také dokonca moderné, že odtiaľ to odídem a dnes mi jeden pán hovoril, že ja ani neviem, či si kúpim byt, lebo neviem, či náhodou neodídem z tejto krajiny a dokonca aj jeden hokejista to teraz spomínal, neviem, či to nebol Šimon Nemec, že máme... Nie sme na tom úplne dobre. Nie sme na tom úplne dobre a chápem veľa ľudí, ktorí odíde. Tak si predstavte, že naša spoločnosť vymiera a nie je schopná zabezpečiť svoju prírodzenú reprodukciu. A preto niektoré štáty hovoria, poďme urobiť riadenú, dobre premyslenú migračnú politiku alebo imigračnú politiku, tak, aby sme dokázali vyriešiť tento demografický deficit, pretože na demografický deficit je bezprostredne napojený aj problém sociálneho zabezpečenia, predovšetkým dôchodkového zabezpečenia. Ja veľmi rád hovorím tento príklad. Mal som to niekde aj spočítané a dokonca mi to aj umelá inteligencia vyrátala. Neviem, či jej môžem dôverovať, skôr nejako áno. Ale opýtal som sa jej, že koľko vynaloží štát na jedného človeka od momentu, kedy sa narodí, až keď keď dostane diplom na vysokej škole. Že koľko štát potrebuje zainvestovať do toho človeka, respektíve koľko peňazí minie. Môžeme to teda spočítať veľmi rýchlo, že štát vydáva peniaze na človeka už predtým, než sa narodí, pretože podporuje ženu na materskej dovolenke. Tú materskú dovolenku platí štát, nie firma, v ktorej pracoval. Potom sa narodíte, dostávate nejaký príspevok na narodenie, na kočík, alebo ja neviem na čo. Potom idete do jasiel, tie ešte zrejme platí štát, ale do 3 rokov podporuje rodinu nejakým spôsobom. Potom idete do škôlky, škôlku platí, potom idete... Chápeme. Koľko to je dokopy? Okolo 150 000 eur. Ale to som chcel teda povedať a vy ste vlastne absolvent medicíny. Aby to bolo možno pár desiatok tisíc viac. No a to chcem teda povedať, že medicína je jeden z najdrahších odborov pre štát. Čítal som, že veterína je ešte drahšia, ale medicína je jedna z najdrahších. A teraz si predstavte, vy ste vlastne absolvent Českej vysokej školy, ale teraz si predstavte, že máme nejakú slovenskú medicínu. Ja som niekde zaregistroval, že 1/3 ľudí odíde. Že pre štát je to čistá strata. Pri jednom je to 150 000, pri 10 1 500, pri 100 už je to 15 miliónov, 1000 a to celé môžeme počítať. Možno, že už pri tej 100 už jednu haciendu by sme vedeli postaviť. A to veľmi slušnú haciendu, aj Fafokan, aj Malantu. Aj na 5 rokov obsadenú dopredu. To znamená, a ani hosti by sme nepotrebovali. Jedného pred domom, hej, nech ten hlina tam sedí v deke zabalený v šušťákoch, ale jednoducho to sú strašne veľké peniaze. No a teraz si predstavte, ale opačný spôsob, že takéhoto človeka získate niekde zo zahraničia. Že príde mladý človek, ideálne s diplomom v ruke, ideálne s nejakou ročnou alebo 2-ročnou praxou a toho človeka... Bielý ideálne. Toto už ja nebudem hovoriť. To je jedno odkiaľ. Hej. Ja si pamätám, že mňa raz operoval... To je jedno odkiaľ, aby bol bielý. Dôležité je, aby bol s diplomom. No a teraz si predstavte tohto človeka, že aká výhoda je to pre štát. To znamená, že každý štát, múdry štát, robí múdru imigračnú politiku a zbiera tieto hrozienka a vytvára mechanizmy na to, aby týchto ľudí prilákal. Pretože títo ľudia nič nestoja. Teraz si predstavte, že takíto ľudia väčšinou nie sú odkazaní na zdravotný systém, lebo väčšinou sú zdraví, ak majú nejaký problém, možno že s covidom alebo s čím. A keď si dajú sávo, možno že ani s tým nie. Potom majú ďaleko do dôchodku, to znamená, a hlavne nemajú náklady na tých prvých 18 alebo až 23-24 rokov života. Takže ak štát robí dobrú, múdru imigračnú politiku, tak je to pre štát veľmi dobré. No ale ak štát riadia ľudia, ktorí neustále vyvolávajú nejakú nenávisť a hovoria, že nás prepadnú nejakí čierni migranti a budú znásilňovať naše ženy. Ale aj to sa deje. To sa deje, len teraz si predstavte, že máte, ja neviem, koľko milión migrantov a dobre, 10 z tých 10 migranti znásilnia. Lebo... Jasné, je to v správach, ale potom, keď si pozriete tie štatistiky, aj keď je otázka je, že kde spomínaný Tomio Okamura hovoril, že Ukrajinci páchajú trestnú činnosť, hej, ale percentuálne menej
ako česká populácia, hej. A teraz je otázka, viete, že vždy to beriete tak, ako ja neviem, keď váš syn urobí niečo u vás doma na trávniku, budete sa na to možno pozerať inak, ako keby som to urobil ja, alebo ešte niekto, koho vôbec nepoznáte, hej. Že či by sme mali voči ním nastaviť proste prísne alebo ešte prísnejšie pravidlá ako pre tú, lebo by mali byť vďační, že tu môžu byť. No oni by mohli byť vďační, ale aj my by sme boli byť vďační, lebo ja hovorím vlastne, prečo by sme mali robiť dobrú imigračnú politiku a dokonca ja som zaregistroval Roberta Fica, niekedy 2015-16 hovoril, že migranti sú zlí a migranti nás tu chcú prevalcovať. Je proti vytvoreniu ucelených moslimských komunít a monitorujú každého moslima na Slovensku. Pozdravujem nášho obľúbeného politologa. Nie je nič lepšie, ako byť monitorovaný, ale v každom prípade platí, že my im tiež môžeme byť vďační za to, že tu sú po prípade a že napríklad ja stále rozmýšľam, že či sa ja dožijem dôchodku. A teda nie ako vekovo, ale že či štát bude schopný vyplácať. Lebo u nás to, hoci máme druhý pilier, ale to je tiež taký pilierik, na ktorý furt niekto poškuluje, ale že či, viete, lebo keď dostanem do toho systému, do pracovného systému čo najviac mladých ľudí, ktorí nezaťažujú zdravotnícky systém alebo sociálny systém, to znamená, že tam rastie predpoklad na to, že bude mať výhodu. Ale chcel som povedať k tomu Ficovi, som sa zahovoril, že bol proti všetkým migrantom a v poslednej dobe, ak ste si to všimli, ja určite, on začal hovoriť o legálnych a nelegálnych migrantoch. On dokonca hovoril o tom, že ktorá to krajina, Azerbajďan. Uzbekistan by mohla byť brána našou bránou do Afganistanu. Ja neviem, či to plochozemci vtedy zaregistrovali, ale v každom prípade... Podľa mňa, lebo ak by to zaregistrovali, ale ak by to rovno nevypustili, podľa mňa by sa im zrútil celý svet. Takže tam museli prebehnúť nejaké kognitívne procesy, kognitívne havárie, kognitívne disonancie, hej, aby proste ako keby tento výrok nebol. Podľa mňa máme dve uši, Pán Boh sa hovorí, nám stvoril dvojo, jedným druhým. A oni to takto podľa mňa, že to tým vákuom prešlo, hej, že veľmi rýchlo to tým vákuom... Nemalo sa to o čo zachytiť. Nezachytilo sa to v žiadnom prípade, lebo ja si to ani neviem predstaviť, keď niekto povie, že otvoríme bránu do Afganistánu. Aj keď zase na druhej strane treba povedať, že ja mám známych a priateľov z Afganistanu a sú to mimoriadne dobrí a statoční a povedal by som, že aj veľmi milí ľudia, veľmi srdeční ľudia, takže ono to nemusí byť, možno, že Robert Fico má tiež skúsenosti s obyvateľmi Afganistanu. Ja by som im doprial, aby žili v takých podmienkach minimálne ako my, aspoň, aby tam nemali také problémy, aké majú. Ale to som chcel povedať, že zrejme Robert Fico pochopil ako predseda vlády. Prepáčte, možno sa snaží to, čo teraz robí so Slovenskom, aby sa tu tí Afgánci cítili ako doma. Ja iné stále rozmýšľam na tým. Možno keď sa budú vykolávať vlaky stále sa tu bude niečo diať, ešte viac to bude plesnivé, ešte viac sa to rozpadávať, ešte menej sa bude investovať, tak potom naozaj sa tu budú cítiť my máme ako my máme naozaj veľmi veľa predsudkov, asi aj kvôli tomu, že necestujeme. Mnohí ľudia necestujú na Slovensku, prejdú z Banskej Bystrice do Brezna a si povedia, že wow, že som pocestoval. Ale ja som mal napríklad na Ekonomickej univerzite študentku zo Sýrie, písala o mne diplomovú prácu a keď som sa jej pýtal na konci školského roku, že čo ide robiť cez prázdniny, že idem do Sýrie, to bolo ešte pred vojnou, že idem do Sýrie domov, nie? A že pre Boha, veď vy by ste mali ostať tu, lebo veď tam je zle. A ona sa tak na mňa čudne pozrela a hovorí, ale však my v Sýrii máme vyššiu životnú úroveň ako vy tu na Slovensku. Hej. A to zase nebolo tak dávno, nepredpokladám, že ja som ešte taký partizán, aby som si pamätal nejaké, neviem čo, predvojnové časy, ale v každom prípade my máme veľmi veľa predsudkov o tom, ako sa v týchto krajinách zle žije. Samozrejme, teraz tam majú problém, majú tam vojnu, hej, však ich prenasledovali, niektoré skupiny tam aj dokonca vyvražďovali. Len pozrime sa na Ukrajincov. Ja som mal teraz nedávno
minulý semester to bolo, keď mi jedna študentka povedala, že bude týždeň v škole chýbať, aby som ju ospravedlnil. A keď som sa jej pýtal, to bolo teraz niekedy, hej, už po ruskej invázii, že prečo bude týždeň chýbať, že potrebujem si vybaviť lekára a toho lekára mám na Ukrajine a potrebujem ísť na Ukrajinu k svojmu lekárovi. Chápete? My o nich si myslíme, že sa tu majú dobré a pritom oni často vnímajú alebo pozerajú na Slovensko ako na tú menej rozvinutú krajinu. Takže ja by som nepovedal, že... Jasné, chápem. Dobre, ale vráťme sa teda k rozhovoru. Čiže bavili sme sa, že jazyk je teda bazálny predpoklad integrácie, ale kde je teda tá hranica medzi integráciou a kultúrnym nátlakom, kedy vlastne tá asimilácia predpokladá prijatie kultúry väčšiny? Čo je také optimálne? No, v každom prípade aj my musíme tak trochu akceptovať, že sú iní kultúrne, že majú nejaké svoje vlastné tradície. Asi by sme nemali od nich chcieť, alebo teda absolútny zákaz toho, čo bolo povedzme pre nich typické. Sú samozrejme veci, ktoré sú neakceptovateľné. Určite nejaké násilie na ženách nie je akceptovateľné, aj keď zase na druhej strane asi veľmi dobre pamätám na tú kampaň, že každá 5. žena. To nebolo o migrantoch, to bolo o Slovákoch, slovenských mužoch. Vtedy sa hovorilo, že každý 5. muž bije svoju ženu. Takže si sa netvárme, alebo že má proste týrajú inou formou natlaku. Alebo možno, že fyzicky, ešte viac. psychicky, sexuálne, či znamená, ekonomicky. Že netvárme sa, že sme v tomto lepší. No ale v každom prípade, po prípade ženské obriezky, toto je asi niečo, čo nebudeme akceptovať, pretože sú kultúry, pre ktoré je to typické. Ale... No a čo tá burka? To je také, že viete, teoreticky nikomu to neubližuje, ak teda pominieme ten no niekomu to určite ubližuje vizuálne, hej, ale fyzicky to neubližuje. Vy ste za tie búrky? Vy ste z mesta, že? Áno. No a teraz ja som z Horehronia. Keby ste sa prešli teraz niekde po Helpe, po Polomke, to sú také horehronské dedinky, alebo po Bravecove, to je teraz v takej reklame, alebo Bujakovo tam je ešte. Tak tam babky nosia. Po Telgarte, tak... A moja babka nosila. Všetky, nechcem povedať, že všetky, ale väčšina babiek, ktorých tam stretnete, majú šatku. Dobre, ale to nie je to isté. Či je? Ja si myslím, že to je tiež kultúrny znak niečoho. Dobre, ale našej babke a vaše babke by ste asi nezobrali, ale nejakej migrantke, ktorá možno chce mať len No to je oči. druhá vec, hej, že... No takže búrky áno, alebo nie? No, prikryvka hlavy áno, ale nevidím dôvod, prečo by tá žena, pokiaľ to povie, že dobrovoľne je takto zakrytá, tak by som s tým problém nemal. Problém by bol, keby to od nej muž chcel, aby takto chodila po spoločnosti. Ale ja poznám kultúry, ktoré sú tiež typické takými svojimi vlastným spôsobom oblikania. A tiež mi to je také zvláštne, ale akceptujem to. Napríklad, keď sa pozrite na takých tých ortodoxných Židov, keď majú také klobúky, ja som to niekedy vydával vo Švajčiarsku. Ja viem, ale tak je asi rozdiel, nie? Tá búrka a nejaký zvláštny zostrih. Viete, to už potom ideme už do takého roviny, že určite aj ten ortodoxný Žid je vám možno podobnejší ako nejaký pankáč s čírom a s reťazami. Hamšík, keď akceptujeme to číro, čo má na hlave hamšík, tak kde je tá hranica, hej? Že kde je tá hranica toho, že čo už áno a čo teda nie? Ak je to dobrovoľné, ak si tá žena myslí, že takto chce byť ochránená pred mužským pohľadom, tak nevidím dôvod, prečo by som jej to mal zakazovať. Ale určite by som nechcel, aby napríklad moje deti v škole učili ľudia, ktorí by boli komplet zahalení a videli by im deti len oči, pretože predsa tam je len nejaký osobný kontakt medzi tým žiakom a... Ja viem, ale čo keď je to ich kultúra zase? No to je vlastne o tej akceptácii, o akceptácii našej kultúry a to ja si myslím, že to je niečo, čomu sa treba prispôsobiť. A ak to my povedzme chceme, tak to tak nech to tak je, ale ak žena si myslí, že bude nosiť šatku na hlave, tak ako povedzme naše babky nosívali, tak s tým by som problém určite nemal. Ale že mám pocit, že je to strašne taká zvláštna hranica, ktorá nie je úplne stanovená, hej?
A neviem, či je to stanovené niekde inde, no u nás to asi predpokladám, že nie je stanovené, tak ako milión ďalších vecí nie je. Ale že kde je ten optimálny model, ktorý sa ukazuje? No asi by to mali riešiť potom ľudia, ktorí sa tomu budú venovať a mali by vedieť, že čo to môže spôsobiť. Ale napríklad sú krajiny, kde to určite riešiť musia, ako napríklad vo Francúzsku, v Nemecku, v Rakúsku, vo Švajčiarsku, kde moslimov je skutočne veľmi veľa. A ja by som to teda riešil takýmto spôsobom. A síce, že pokiaľ mi to prekáža na verejnom priestranstve, ani nie na verejnom priestranstve, ale vo verejnej inštitúcii, ako je napríklad škola, tak ja si myslím, že štát môže, zákonodarcovia môžu pokojne stanoviť predpoklad, že je tu nejaká kultúra, ktorú tu akceptujeme my, hostiteľská spoločnosť, a žiadame od migrantov, aby sa prispôsobili našej kultúre. Vlastne o tom je tá integrácia obojstranná, preto ja hovorím o tej obojstrannej integrácii, že aj samotní migranti musia akceptovať, že sú v inej spoločnosti. Okay. Čiže vy ako keby hovoríte, že poďme na to z dvoch strán, hej? Určite áno. Pretože tá migrácia vlastne môže pomôcť aj nám a môže pomôcť aj im. To je taký ten win-win vlastne biznis, že keď ja mám niečo, čo máte len vy a vy chcete, dajme tomu, moje peniaze, ktoré mám len ja, tak poďme sa nejako dohodnúť, že poďme nájsť nejakú zlatú strednú cestu. Nie je nič horšie ako zle integrovaný migrant, pretože to sú vlastne tí ľudia, ktorých potom niektoré televízie často ukazujú, ako žijú niekde v stane, na ulici, po prípade to sú tie štatistiky. Naozaj sú štatistiky, ktoré hovoria o tom, že migranti, niektoré skupiny migrantov, je u nich väčší predpoklad je u nich zistená vyššia miera kriminality. Len ja sa potom pýtam, že či to závisí od migračného pôvodu, od pôvodu, z ktorej krajiny prichádzate, alebo od sociálneho statusu. No a k tomu sa chcem práve dostať, keď sa bavíme o tých štatistikách, tak je napríklad jasne vidieť, ako príklad je Švédsko, ktoré je krajina, ktorá má najviac úmrtí zbraňami, zhruba dvojnásobne oproti druhému Chorvátsku, a oproti nám je to, neviem, 20-násobne, dajme tomu, alebo na Slovensku respektíve, je to úplne mizivé, hej, tá štatistika. No a je tu vidno, ako keby niekto si povie, že je tu korelácia, hej, s tými špičkami, čo sa týka migrácie, že v tomto období to tak bolo. No a pravica, ktorá vo Švédsku vládne, zoškrtala príspevky a tvrdí, že za kriminalitu môže imigrácia a že iná kultúra, primárne tá islamská, je násilná. Zároveň ale ľavica švédska, ktorá to predtým nejakým spôsobom hájila, oni hovoria, že za to môže táto reforma v neprospech sociálneho štátu. Kde je pravda? V každom prípade by sa nikto nemal predtým nejako ukrývať, zatvárať si oči a tváriť sa, že problém nie je, pretože migrácia môže byť aj bezpečnostný problém. Migrácia môže byť aj výzva. Migrácia má množstvo pozitívnych dôsledkov na krajinu, na cieľovú krajinu migrácie, ale treba povedať, že migrácia môže mať aj bezpečnostné dôsledky, a ak vláda, respektíve štát nevie zabezpečiť bezpečnosť pre svojich obyvateľov, tak by skutočne mali riešiť imigračnú politiku oveľa prísnejšie, ako to robili doteraz. Ja som hovoril na začiatku o multikulturalizme a Švédi boli skutočne známi svojim multikulturalizmom, takým skôr pozitívnym prístupom migrantom, pretože predpokladali, že to ide, že migranti môžu žiť spoločne a že si dokonca môžu priniesť aj svoju vlastnú kultúru. A štát by ju teoreticky mohol aj podporovať. Ak to nefunguje, tak by sa mal tiež zamyslieť nad tým, že to takto jednoducho nejde a vytipované skupiny obyvateľstva jednoducho venovať sa im oveľa viac, aby povedzme k takýmto stretom medzi migrantmi a domácim obyvateľstvom nedochádzalo. Povedzme trebárs aj tým, že minimalizujú príchod ďalších migrantov z tejto krajiny, pokiaľ si budú myslieť, že to súvisí naozaj s nejakým etnickým alebo národnostným pôvodom. Ak štát chráni vlastný národ, hej, teda otázka je, čo je ten národ, je to diskriminácia alebo nejaký prirodzený inštinkt prežitia? No, štát musí chrániť hlavne svojich obyvateľov.
A to je dôležité, lebo keď chráni svoj vlastný národ, tak to mi prípada ako niekde to 19. storočie, že chránime národ, ale mal by chrániť predovšetkým svojich vlastných obyvateľov. A keď si zoberieme hlavné funkcie štátu, tak bezpečnosť, či už tá externá, vonkajšia alebo vnútorná bezpečnosť by mali patriť medzi tie primárne úlohy každého štátu. Musí zabezpečiť pred vonkajším nepriateľom, ale povedzme aj pred nejakými násilnými činmi. Takže to je úloha štátu. Tam neexistuje niečo také, že budem chrániť svoj vlastný národ pred iným národom, pretože ešte stále hovorím, aj keď prídu ľudia z nejakého štátu, to neznamená, že všetci sú zlí, že všetci sem prišli robiť nejaké trestné činy, že prišli vysiciavať sociálny systém, ale že skutočne mali zrejme v krajine pôvodu problém a ja musím urobiť všetko preto, aby som tých ľudí integroval. No a keď sa integrovať nedajú, tak existuje x spôsobov na to, ako im ten pobyt znemožníte. No a keď sa vrátim k tomu Švédsku, tak teda čo je príčinou? Zlyhanie, integrácie alebo zoškrtanie tých sociálnych dávok? No ja by som povedal, že to bol možno na začiatku ten multikulturalizmus, taký ten veľmi pozitívny, veľmi taký otvorený prístup k migrantom, ktorý sa neukázal ako dobrý. Čo sa týka sociálnej podpory, no ono asi tiež nie je dobré, keď človek niekam príde. A to vidíme aj na Slovensku. Hoci kde v nejakom inom štáte, pokiaľ sa vám oplatí nepracovať, no tak to nie je dobré. Nie iba z pohľadu migrácie, ale aj z pohľadu celkového ako štátu. Asi nie je dobré, keď sa človek, hoci ktorý, povedzme aj švédskej národnosti, rozhodne, že ja nejdem robiť, veď štát ma zabezpečí. To znamená, že ak je to drahé pre štát, ak je to nerentabilné, tak si myslím, že je úplne legitímne, aby štát takúto sociálnu pomoc zoškrtal, pretože keď ju zoškrtá, tak by mal motivovať potom, alebo malo by to byť motivujúce pre ľudí, aby išli pracovať. Je nárast pravicového populizmu reakciou na tú realitu, ktorá je, dobre, nárast vidíme aj u nás, kde nie je tá migrácia nejakým spôsobom masová. Inými slovami, sú voliči extrémistických strán xenofóbni, alebo správne reagujú na reálne zlyhania imigračnej politiky? Je to dôsledok nárastu počtu migrantov. Treba povedať, že ono sa to skutočne objavilo až niekedy možno, že po páde dvojčiek, po zostrelení dvojčiek práve tieto skupiny začali vystrkovať rožky. A dá sa povedať, že v súčasnosti väčšina krajine pravicových politických strán majú založenú retoriku práve na tom protimigračnom apele. A v každom prípade treba povedať, že je to dôsledok, pretože pravicoví extrémisti alebo radikáli zistili, že je veľmi jednoduché šíriť nenávisť voči nejakej skupine obyvateľov, ideálne keď k vám nepatrí, pretože populizmus je vlastne založený na tej dichotómii nejaký ľud, ucelený ľud, ktorý má bojovať, je ohrozený zvonku a my sa jednoducho musíme proti týmto ľuďom brániť, aj keď mne čo na tomto prekáža je, že stále to paušalizujeme, že stále hovoríme o migrantoch a stále potom máme na pamäti ako keby toho zlého s čiernou pleťou, ideálne radikálneho moslima, ktorý každú chvíľu sa nás snaží nejakým spôsobom ohroziť na našom zdraví alebo bezpečnosti, živote. Ale treba povedať, že migrácia je naozaj široko spektrálny fenomén a migranti nie sú len títo. A to, čo robia pravicoví populisti, je, že to úplne zjednodušujú, tak ako to robil povedzme kedysi Robert Fico, ktorý nás chcel ochrániť pred tými migrantmi, ktorí ani za nič nemali ani záujem zostať a niektorí ani dokonca nemali záujem prejsť cez Slovensko. No, ale otázka je, a už sú aj také názory, povedzme aj z podnikateľskej obce, nedávno sa Igor Rataj vyjadril, že či to nebude do budúcna naša výhoda. Že Slovensko je také xenofóbne, že proste migrantov tu nechceme
A či proste potom, a hovoria to aj niektorí ľudia, ktorí sa presťahovali z tej západnej Európy, že tam už sa nedá žiť a kupujú si nehnuteľnosti tu. Či to nemôže byť naša výhoda. A to je tá paradoxné, že aj oni sú migranti. Oni sú ľudia, ktorí odchádzajú z inej krajiny. Dokonca existuje taký fenomén dôchodcovskej migrácie, a síce, že nemeckí dôchodcovia si kupujú nehnuteľnosti niekde na pobreží Jadranského mora a žijú tam, posiela im sociálna poisťovňa nemecká ich dôchodok a jednoducho žijú tam. To znamená, že to sú tiež výhody, ale treba povedať, ja som tiež dokonca stretol, tu v Bratislave som stretol jedného Francúza z Paríža, ktorý povedal, že sa cíti v Bratislave bezpečnejšie a preto sa sem presťahoval a preto ani mu nenapadne vrátiť sa naspäť do Francúzska. Myslím si, že pán Rataj asi nikdy nebude odkázaný, alebo teda nebude odkázaný na dôchodok, ale pokiaľ mi niekto nepovie, ako chcú vyriešiť náš dôchodkový systém, o ktorom sa už teraz hovorí, že sociálna poisťovňa dokáže vybrať na sociálnych odvodoch dôchodky asi na 10 mesiacov a tie zvyšné 2 mesiace musí štát doplatiť z iných zdrojov, tak by ma celkom zaujímalo, ako to potom by pán Rataj riešil, keď polka mladej generácie odíde a u nás je vlastne prirodzené predĺžovanie veku dožitia. Tie demografické nožnice sú natoľko roztiahnuté, že nevidím ja momentálne spôsob, ako tento problém vyriešiť bez toho, aby ste múdrou, naozaj riadenou imigračnou politikou tento problém nezačali riešiť. No a nerobí práve toto Robert Fico, že príjma tých gastarbajterov z Uzbekistanu, z Indie, je ich tu už plno, hovorí o 150 000 Uzbekov, ktorí sú pripravení prísť a makať v úvodzovkách na našich dôchodcov, aj keď teda tú migráciu odmieta. Nie je to taký trochu cynizmus? No to je tá kognitívna havária, sa hovorí, nie? Po prípade taký zvláštny paradox. Ja som na to už upozornil veľmi dávno, lebo keď sa pozriete na krivku práve toho úradu cez hraničné... Myslím, že máme okolo plus minus 150 000 ľudí z mimoeurópskych krajín, ktorí u nás momentálne legálne sú. Niečo cez 350 000 migrantov máme momentálne, respektíve cudzincov s tolerovaným pobytom, ale keď sa pozriete na tú krivku, ja som si ju niekedy zverejnil, kdesi, tak práve v tom období, kedy bol Robert Fico predsedom vlády, tak tá krivka rásla oveľa intenzívnejšie, ako keď bola predsednička vlády napríklad Iveta Radičová alebo Mikuláš Dzurinda. Ono to samozrejme súvisí s tým, že začalo to rásť predovšetkým v roku 2004, keď sme vstúpili do Európskej únie, potom sme nejako stagnovali, Iveta Radičová bola tesne po kríze predsedničkou vlády, takže tam to samozrejme... Jasné, že keď bola ekonomická konjunktúra aj u nás... Potom to kleslo za Igora Matoviča, pretože bol COVID, veľmi sa necestovalo, ale v každom prípade, vtedy, keď bol Robert Fico, to tak zvláštne vychádza. Ono to vychádza tak, že keď Robert Fico bol predseda vlády, tak sme asi okrem jednej medaily asi nezískali žiadnu na majstrovstvách sveta v hokeji. To niekde sa šírili také štatistiky. Ale keď bol Robert Fico predsedom vlády, tak tá migrácia rásla oveľa intenzívnejšie ako Iveta Radičová, Mikuláš Dzurinda alebo Igor Matovič. A to z toho dôvodu, lebo existuje taký zvláštny paradox práve, na to upozorňujú niektorí výskumníci, a síce, že napriek pomerne populistickej antiimigračnej retorike politických lídrov, politických strán, politikov, je tu mimoriadny záujem o zamestnávanie cudzincov. A to z jednoduchého dôvodu, pretože je to jednak pre mnohé firmy je to lacná pracovná sila a potom aj dostupná pracovná sila. Preto si treba uvedomiť, že keď máte, 4-5% nezamestnanosť, že je veľmi ťažké nájsť schopného pracovníka, lebo teraz si predstavte, že veľa priemyslu sa koncentruje tu v Bratislave, no ale povedzte chlapíkovi z Havaja, neviem, či ste boli v Havaji niekedy, to je, neviem, či to je ktorý okres, či Medzilaborce alebo Svitník, tam niekde a tým smerom na Medzilaborce je vlastne obec Havaja. Teraz si predstavte, že máte tam dvojposchodový dom.
tak ho tam predajte. A čo by ste kúpili v Bratislave? Garáž. Garáž alebo parkovacie miesto. Hej. Takže ten človek nechce odísť z Havaja, ísť do Bratislavy. Kto by išiel z Havaja do Bratislavy, hej? Takže ten zamestnávateľ je úplne pochopiteľné, že má záujem zamestnať Indov. A ja treba povedať, že ja v Senci pravidelne okolo 4:00, 5:00 po obede vždy, keď idem do nákupného centra, tam príde autobus, oni vybehnú, nakúpia, samozrejme ľudia z nákupného, teda manažéri z nákupného centra majú radosť, lebo oni tiež akož berú, čo vidia, alebo to všetko chcú zjesť. No a pre nich je potom jednoduchšie zamestnať týchto Indov, len ja upozorňujem, aj keď možno, že nikto ma zatiaľ nepočúva, že čím náhodou my nerobíme tú istú chybu, čo robili Nemci v tých 50. rokoch, kedy si povedali, veď ten Ind raz odíde. Aj oni hovorili, ten Turek raz odíde. A prečo neodišiel teda? Lebo ich stále potrebovali? No jednak ho potrebovali a prečo by sa on mal vrátiť domov, keď tam je horšia životná úroveň? Lebo ho deportujú, ja neviem, máš pracovné... Nie, to sa nerobí. Prečo by ho mali deportovať? Áno, boli také, aj v Českej republike okolo roku 2008, teda pred krízou, existovali personálne agentúry, zamestnávali Mongolov. Veľa ľudí z Mongolska dovážali ako lacnú pracovnú silu a teraz si predstavte, že ten Mongol tam predal nejakú chatrč a potom ho česká vláda chcela poslať naspäť, dokonca im posielali veľké peniaze, zaplatili im letenku, ale ten Mongol pochopil, že prečo by som mal ísť naspäť do tej stepy. Veď ja som tam už všetko predal, ja tam už nemám, ja chcem nejakým spôsobom tu žiť. Ja viem, ale tak to je, tak čo on chce, to by nás teoreticky nemuselo zaujímať, nie? No ale my asi nemáme... Tu bol nejaké podmienky, nejaký pracovný pobyt, nech 3 roky, 4 a potom bye-bye, kúp si... Potom je to na čierno. Jeden človek mi hovorí, ja si to nemôžem takto prezrádzať, ale počul som o jednej výškovej budove na Slovensku pred niekoľkými mesiacmi, že tam zamestnávali nelegálne pracovníkov takýchto zahraničných. A... Má tá budova LED obrazovku? Nie, práve, že nie. Ale... to by bolo lacnejšia potom. Ale hovorilo sa, že prišla teda kontrola. To je fáma, hej? Predstavme si to. Nehovorím, že je to pravda. Dajme si proste tú albalovú čapicu. Také to tam bežalo, taká fáma, že prišla kontrola, obsadili všetky východy až na vstup do podzemných garáží, z ktorých sa potom dalo výjsť do nákupného centra, tak to bolo také zvláštne, že či náhodou to tiež nebolo nejakým spôsobom ako keby dopredu dohodnuté, že takýmto spôsobom sa im vyhnete. Ale to chcem teda povedať, že vždy je pre toho zamestnávateľa, aby som sa vrátil k tej retorike Roberta Fica, že on to musí takto hovoriť, pretože vie, že na tom naberie voličov, ale on sám vie ako predseda vlády, že my jednak potrebujeme lacnú pracovnú silu, pretože tá lacná pracovná sila, tak ako tí Indi, oni niečo zjedia, oni urobia tržbu pre nákupné centrum a čo je dôležité je, že z ich mzdy, pokiaľ nie sú zamestnaní nelegálne, ale legálne, tak odvádzajú práve sociálne odvody, zdravotné odvody, to znamená, že ten výdavkový systém napríklad sociálneho zabezpečenia je potom zabezpečený lepšie, ako keď nám polka našich mladých ľudí odíde a potom, keď sa dostanú do produktívneho veku, tak ostane v zahraničí a nie u nás. Ak to tak zhrniem, tak a povedzte mi, v čom sa teda mýlim, ak to tak zhrniem, tak migrácia tu bola, je a bude. Migrant nie je len ten, kto je čierny a chce znásilniť vašu priateľku alebo manželku alebo dceru. Ak sú takí ľudia, tak k ním pristupujme ako k akýmkoľvek iným zločincom. Neháčme všetkých do jedného vreca. Pracujme s týmito ľuďmi, integrujme ich, nastavíme im rozumné kultúrne hranice. Podstatné je, aby vedeli a ovládali jazyk na nejakej úrovni, nedovolme im vytvoriť nejaké ucelené komunity, snažme sa ich do tej spoločnosti integrovať a potom z toho môže mať benefit ako ten človek, tak aj spoločnosť. Veľmi pekne ste to povedali a spomeniem si na jednu, to bola taká odborná diskusia alebo konferencia v Košiciach, lebo všade sa hovorí, že poďme zatvoriť hranice.
pevnosť Európa. Festung Österreich to vidíme, alebo pevnosť Slovensko. A všetci sa bavíme o tom, že ako vlastne tie hranice zaceliť. Len si spomeňme na Československo pred 89. Tam ste mali ostnatý drôt a ľudia odchádzali aj tak. Potrebovali ste nejaké doložky, ale ľudia utekali preč, keď sa im jednoducho v nejakej krajine nepáči, tak odídu preč. No a raz som bol na jednej konferencii a bolo to niekedy po obede, takí starší, kadejakí politológovia tam boli a historici a neviem čo a už tak pospinkávali. A ja som tam prišiel so svojím príspevkom a hovorím, že poďme sa baviť nie o imigrácii, ale o integrácii. A hneď na začiatku, pretože urobíme to isté, tú istú chybu, ako robili mnohé štáty v Európe a zrazu sa tí pánkovia tak zobudili a všetci ma tam skritizovali, že čo som to ja za slniečkára, že... No jasné, ale tak predsa, keď si zoberieme tú migráciu z Afriky a podobne, nemali by sme to viac selektovať? Robert Fico, mu dávam za pravdu. Toto musíte tu povedať. Musí to zaznieť, nie že to vystrihnete. Robert Fico povedal veľmi dobrú vec, aj keď to nepovedal on ako prvý, na to neprišiel, lebo ja som si to už myslel pred ním. Robert Fico povedal veľmi dobrú vec, že migrácia sa musí riešiť v krajine, v ktorej v ktorej migrácia vzniká. Už v krajine pôvodu sa musí riešiť migrácia. To znamená, že vy musíte urobiť všetko preto, aby ten človek nemal dôvod odísť zo svojej vlastnej krajiny. Aj keď samozrejme sa hovorí v tej argumentácii, že keď poviete A, mali by ste povedať aj B, lebo keď nepoviete to B, tak by ste nemali povedať ani to A. Robert Fico zabudol povedať, že no dobre, a keď bude teda možnosť, tak prispejeme. Hej? Napríklad, keď bude v Sýrii konflikt, tak budem robiť všetko preto ako štátnik štátu Európskej únie, aby som to s pomocou Európskej únie vyriešil. Dobre, však to je jedna cesta, ale druhá cesta je, keď už naozaj bude nám tu niekde klopať na dvere na nejakej cudzineckej polícii ako azylant, tak či si nemáme proste vyberať. Čerešničky v odzovkách z toho a zvyšok naspäť. Hrozienka, samozrejme. Ako asi by sme sa nemali tomu brániť. Zase na druhej strane by sme nemali ani zabúdať aj nejaký tak humanitárny aspekt. Nemali by sme zabúdať na to, že aj Čechom a Slovákom niekedy pomáhali, tak ako sme napríklad pomáhali pred 4 rokmi. Jasná, to boli vzdelaní ľudia, ktorí veľa z nich urobilo skvelé kariéry. Ale napriek tomu pre mnohých ľudí tam boli ako keby niečo navyše. To bolo, povedzme, po 68., ale keď utekali Poliaci po 80. rokoch, Rakúšania už ich veľmi nechceli, už ich nevítali. Dokonca mne jeden sociológ, profesor sociológie, odborník na migráciu v Nemecku hovoril, že keď sme Česi a Slováci vyháňali z ich vlasti etnických Nemcov, sudeckých a karpatských Nemcov, že ich domáci Nemci v Nemecku vítali transparentmi, že čo tu chcete, choďte naspäť. Takže ono je to, keď som ja hovoril, že odkiaľ ste, na Ohrejroni bolo bežné, že ste išli do druhej dediny a dostali ste bitku. Lebo ste boli cudzí element a myslím si, že to ani nezávisí od toho, že či ste migrant. Už len idete na diskotéku do druhej dediny a pozrite sa na to dievča a už bude bitka. Jasné, ale tak chápem ten humanitárny aspekt, ale či by sme mali ľudí aj proste posielať naspäť niekedy? Minimálne, ak sa teda chápem, a to ste možno mysleli tým, že ak je naozaj z vojnovej zóny, tak OK, pomôžeme, ale ak si chceš len privyrobiť a my ľudí tohto typu nepotrebujeme, tak... Určite áno. Ako ja v tom nevidím, myslím si, že ten Frontex ako tá inštitúcia, organizácia, ktorá chráni vonkajšie hranice, ale mali by sme určite oveľa viac spolupracovať s Európskou úniou a netváriť sa, že to sa nás netýka, lebo my sme niekde... Pamätáte si, lebo my sme sa tak tvárili, že sa nás tá migrácia v 2015 nejako netýkala, lebo migranti skutočne nemali záujem ostať na Slovensko. No ale potom prišiel rok 22 a zrazu sme tu mali niekoľko desiatok tisíc migrantov z Ukrajiny. A potom ako budeme chcieť pomoc od Európskej únie, keď sme ju povedzme 7 rokov predtým odmietali? No hlavne tam sa ukázalo na tej pomoci Ukrajine, že sme mohli tých Ukrajincov integrovať oveľa viac a oveľa viac získať pre naše hospodárstvo a nemuseli sme tu možno mať potom toľko Uzbekov, že sme si to mohli akože bielými, kresťanskými
migrantami s podobnými kultúrnymi návykmi sanovať. Takže v tomto sa ukázalo, že tam ako štát sme o niečo... Ja som to niekde prišli. zaregistroval, v českých médiách som to zaregistroval, Česi vyrátali, že pomoc, ktorú dali Ukrajincom, v prvých rokoch sa im už dávno navrátila na, povedzme, na tých odvodoch, ktoré Ukrajinci prinášajú. Lebo treba povedať, že nie každý migrant, napríklad paradoxne ten môj kamarát z Afganistanu, on nebol odkázaný na pomoc štátu. On bol aktívny v potravinárskom, respektíve v reštauračnom priemysle, respektíve v reštauračnom segmente a on dokonca sám zamestnával nielen ľudí z Afganistanu, ale zamestnával aj Slovákov. Takže na migráciu sa dá pozerať pozitívne, ale dá sa samozrejme pozerať aj cez to bezpečnostné riziko. A myslím si, že práve preto tu majú fungovať bezpečnostné zložky, aby dokázali vyhodnotiť. Viete, ale neviem, či si pamätáte na ten prípad, veď vlastne Robert Fico potom dostal tú fotografiu od Obamu, ak sa nemýlim, keď sme vlastne sami z toho Guantanama priviezli dobrovoľne nejakých zločincov a umiestnili sme ich niekde v nejakom prostredí na Slovensku. To je zaujímavá forma integrácie. Každopádne, pán Štefančík, každý u mňa má na záver priestor povedať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa vám páči. To tu dlho nebolo, tak veľmi pekne ďakujem. Ja by som len zopakoval. Vy ste to tak pekne zopakovali na konci, že mali by sme hovoriť o integrácii. Ak by sme náhodou počuli o migrácii, tak by sme sa toho nemali báť a nemali by sme počúvať na také lacné zdôvodnenia našich politikov, pretože keď politici vyťahnú migráciu, tak spravidla ju vyťahujú preto, lebo majú nejaké iné problémy a tie iné problémy nemajú akým spôsobom riešiť, respektíve nevedia ich riešiť a preto vyťahujú migráciu migrantov, pretože sú to ľudia anonymní, na ktorých veľmi ľahko prehodíme zodpovednosť práve za tie problémy, ktoré sú v tejto krajine, bez ohľadu na to, či migranti s tými problémami niečo majú spoločné alebo nie. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie.